Pokiaľ by som ja doplním pána Skalu, zásadne považujem za chybný koncept vybudovať komunikáciu s prepojením teda cez Muškátovú, vzhľadom na to, že teda Muškátová je skutočne, je to sídlisko a púšťať komunikáciu cez sídlisko je nezmysel, takúto, alebo teda, že na odľahčenie centra. Neviem, jak bolo, keďže sa počíta v územnom pláne s obchvatom, tak určite tých aut pôjde, keď bude obchvat, určite menej z Modry, to znamená, že nevidím dôvod, aby sa to ešte dokonca prepájalo cez sídlisko. Je to nezmysel podľa môjho názoru a zásadne s tým ľudia, ktorí tam sme, nesúhlasíme vzhľadom na to tiež, že situácia s parkovaním je tam absolútne špatná a tak, jak my predpokladáme, považujeme alebo za jednu z možností riešenia parkovania na sídlisku Muškát zjednosmernenie týchto ulic, alebo teda zjednosmernenie úplné, tak jak bola prvá časť Muškátovej, tak aj druhú časť Muškátovej zjednosmerniť. Pretože tie autá tam parkujú aj v súčasnej dobe a nemajú kam ísť parkovať, napriek tomu, že mesto tvrdí, že parkovacích miest je na Muškáte dostatok, čo považujem za absolútne takisto irelevantné.